Čaute, ahojte, dnes si dáme klasiku Freaky Friday, tak by sa mohol volať strašne veľa filmov. Hrá to je legendárna Jamie Lee Curtis ako Tess a Lindsay Lohan ako Anna, ako matka a dcéra. Vráťte sa teda do svojho tela a poďme na to. Po tomto krásnom prebudení to ani nemám vtip, pretože by som také reálne potreboval. Ide Anna aj so svojím bratom do školy. Ona si chce dať piercing. Čo myslíte? So I'm just gonna get a little stud right here, okay? No, I don't want my maid of honor looking like a little harlot. Bye, honey! Make good choices! Mne tento film asi vylieči život. V škole vidíme chlapca, ktorý sa páči Anne, volá sa Jake a mám pre neho aj takú zvučku podľa trička. Ideme k mame. Why would I want a leprechaun ice sculpture? Not even Irish. Toto nie je dôvod na nezakúpenie tovaru. Prečo by som chcela tatranský čaj? Veď ani nie som statier. Toto je tiež dobré. Un poquitito español by ti nezaškodilo. Vlastne očividne zaškodilo. Anna v škole dostala 5 z eseje. Except he had hair. Anna! Toto není vôbec hrozné, na jej mieste by som pritvrdil. On aspoň nebol rozvedený a nežije so svojou Fredkou v pivničnom byte. Dozvedáme sa, že Annina mama, teda Tess, je terapeutka. You're counting the minutes, aren't you? No. How many minutes are left? 54. Na jej mieste by som pritvrdil. How many minutes are left? Nemali by ste to vyvedieť, keď vaša hlava vyzerá ako ciferník? Anna vo veľkom navštevuje detenciu, čo je teda miestnosť, kam vás pošlú, keď ste po škole, lebo všetci učitelia ju totálne milujú. Ty sprostá malá piča, rozkopem ti ryj! But remember, you are a smart, strong, beautiful, independent woman and you don't need a man to complete you. Tento film je terapia. Anna a Jake majú krátky chit-chat a dozvedáme sa, že Anna je v kapele, ktorá je zatiaľ iba v garážovej fázi, ale na nejakej súťaži vypadla jedna kapela a tak sa tam dostali oni, čo by nebol problém, ale v ten istý deň má jej mama takzvanú skúšku svadby alebo rehearsal s tým jej otcom, pretože to není otec tej Anny, ten zomrel pred 3 rokmi a toto je vlastne jej nevlastný. Takže opäť úplne trefný názov. Tess volala s riaditeľom, ktorý jej povedal, že bola dneska dokonca už 2-krát v tej detencii a tak za trest jej zobrala dvere, čo mi niekoho pripomína a z terapie je zrazu trauma. Where's my door? Privacy is a privilege, Anna. Pre rozptýl ide celá rodinka do tejto krásnej čínskej reštaurácie. Hello, baby. Anna, hurry, you're so big now. Ako často tam musíš chodiť, že ťa tam ešte aj poznajú? Anna sa teda spýta na koncert a Tess ju takto odchytí, no ich privátnu konverzáciu započujú tieto dve panie a tá druhá pani, staršia pani, je tej mladšej pani mama a niečo kuličákuje. Mama. Pani mama im ponúka takýto krásny fortune cookie. The journey soon begins. Its prize reflected in another's eyes. And what you see is what you lack. And selfless love will change you back. Jož iba čakám, kedy tu vybehne Uma Thurman a rozsekne ma na polovicu. Na druhý deň. Okay, better get up. I'd better... Why am I in Anna's room? Honey, look, I think something's happened to us. Prebudili sa v navzájom telách, čo dostanú úžasný nápad. Keby to tento vedel. No už nezostáva im nič iné a tak idú pod ní ako tá druhá. Can I go? Why? What are you so anxious about? Hey, Anna! Zatiaľ im to ide. Tess, teda Anna v jej tele si takto krásne ponakupuje oblečenie. Fíha, toto je normálne, že Jamie, Curtis. Niekto sa nám asi pridá do kapely. Neskôr má ďalšiu terapiu s ciferníkom, ale Tess v Anninom tele má pop-up quiz o Hamletovi. That is seriously overreaching. F. Tess pokračuje v terapiách a docela aj to ide. V podstate sa iba stále pýta,
Ako sa ohľadne toho cítite? Anna to ale celé roztočí, pretože náš pán Fredka chodil s jej mamou na stretnú a ona ho odmietla na nejakom tanci, pretože už mala 3 frajera a on sa takto krásne vybíja teraz všetko na tej cére. Keďže je to ale Tess a nie Anna, povie tým kamarátkam, že sa nemôže zúčastniť toho koncertu, pretože musí ísť na ten rehearsal, na tú skúšku svadby. To ani nie je svadba, to je iba skúška. Come on, Anna, you said it yourself. Your mom hasn't paid any attention to you since she started dating that guy. Po škole idú obe do tej čínskej reštaurácie porozprávať sa o tom, čo sa vlastne stalo. I cannot fix it. Only you can fix it. Bomba. V podstate, dokedy sa nevyplní to, čo bolo napísané na tom listočku, tak sa neprehodia, čo je úžasné vzhľadom na to, že po tom nácviku svadby bude aj reálna svadba. A možno by to aj pomohlo, keby si pamätali, čo bolo na tom lístočku. Tess ide na rodičko, kde už nikto nie je a Učkej ukáže, čo napísal krásne o svojej sestre. Anna sa v škole rozpráva so Stacy, ktorá ju tak trochu šikanuje. Sit with me. Tess ide na nejakú show rozprávať o knihe, ktorú napísala a Anna píše písomku. Miss Brown, she's copying my test. Aspoň ho nepíše, čiže za mňa vyhrala. Na chodbe stretne Jakea, ktorý sa ponúkne, že jej pomôže dopísať test, keďže tam pracuje, a tak odomkne miestnosť s testami a na chvíľku ju tam necháva. Tess to zatiaľ totálne ide. Loved your book. I actually read this one. Makes one of us. Anna, aj napriek tomu, že Jake nie je ani 2 metre od nej, berie test Stacy a celý ho gumuje. On to ale celé vidí. Keď odchádzajú z miestnosti, vidia v telke Tess. Toto je terapia 2, návrat terapie. Anna chce ísť za ňou, ale Jake ju nezoberie kvôli tomu, čo spravila s testom Stacy. Neskôr, keď ide Tess do obchodu, tak... Mrs. Coleman? Jake. Kokos, on je jak Barbie normálne, buď čím chceš byť. Ale pozrime sa... Našťastie sa toto celé rýchlo ukončí kvôli tej skúške svadby. Anna nájde proroctvo a chystajú sa doma, no táto sa pôjde porozprávať s mamou, čo robila na motorke toho mladíka, keďže on ich z auta videl. Anna povie, že sa páči iba jej a tá mama ho mala iba tak otestovať a teda schvaľuje ho. A tak hopsa hejsa na skúšku. On proste ide po tej matke. Na tom ich stredku povedal. I feel like I know you. Na tú svadbu prídu aj 2 kamarátky. Anna dá testo proroctvo a snažia sa o ďalšiu konverznú terapiu. No lepšie ako toto. Kapela si ju odchytí, chcú, aby išla Anna s nimi a Jake tam je bohužiaľ tiež. Ochranka chytí našich nepozvaných hostí a keď tak všetci debatujú, otec pustí Annu na ten koncert, čo by bolo super, keby tá reálne Anna je. Tess ale príde na pomoc. Obe sa po úspešnom koncerte, aspoň pre niekoho úspešnom, vracajú na rehearsal, kde Anna povie Tess, aby mu povedala otcovi, nech preloží tú svadbu. Tess má potom príhovor. Ty plačeš? Prečo reveš, ty piča jednutá? Ty sa cítiš ublížene? No v tom... Ja mám déjà vu. A tak svadba sa koná. Je tam aj Jake, ktorého neviem kto pozval. Super je, že sa prepol z mami na Annu. A končíme vystúpením kapely.